Vyhlásenie francúzskeho prezidenta Macrona, že Ukrajina musí mať možnosť zasahovať vojenské základy na ruskom území, lebo odtiaľ lietajú rakety, je len ďalším krokom k eskalácii už existujúceho vojenského konfliktu. Tu vidieť zvrátenosť myslenia západných politikov, ktorí sa nezaoberajú mierom, ale reálnou vojnou, a to dokonca, ako podotkol minister zahraničných vecí Maďarska Szijjártó, vrátane použitia jadrových zbraní. Áno, tie kroky sú jasným dôkazom eskalácie a o ich zámere naďalej živiť konflikt svedčí aj fakt, že na tzv. Mierovú konferenciu vo Švajčiarsku nepozvú druhú stranu, Rusko. Úprimne sa divím slovenskej vláde, že sa tohto divadla chce zúčastniť. Otázka však znie, toto je Európa? Takúto Európu chceme? Ja nie. Európa je priestor, ktorý má veľkú perspektívu ekonomického rastu, ale za podmienky, že národné štáty budú mať priestor na realizáciu národných politík. Toto by si mal uvedomiť aj prezident Macron a nie sa sústrediť na vojenské riešenia. Lebo Ruská federácia nie je Afrika. A kolonizačné skúsenosti Francúzska sú návratom k studenej vojne. A to je návrat k tomu, čo si nikto normálny neželá. Takže nie vojna, nie eskalácia, nie zbrojenie. Európa a Slovensko potrebujú mier. K ďalšiemu rozvoju a zlepšovaniu životnej úrovne občanov. Toto je základný cieľ každých politikov. Toto bude vždy môj postoj, ktorý budem zastávať pri zvolení do Európskeho parlamentu. Vždy verný národu, z ktorého som vyšiel. Toto je môj základný slogan a toto je to, čo vám ponúkam. Čo vravíš?